Asi pro závodnický alpinismus jsou taková trošku speciální věc, protože kdo viděl někdy závodníky, jak dokážou rychle ty pásy sundat, nandat, nalepit, tak to je samo o sobě taková speciální dovednost, která rozhoduje dneska hodně o úspěchu. A zkus nám, Miro, teda vysvětlit, jak ty pásy fungují, jak se s něma manipuluje. Oni nemají běžné uchyty, jak mají touringové pásy. V podstate pretekári musia splniť ten pás musí splniť viacero vecí a v prvom rade strašne rýchlo si ho musí nalepiť a strašne rýchlo si ho musí dať človek dole z lyží, hej, ten pás. Takže ono v podstate tie uchytenia bývajú takto, takéto gumičky, ktoré sa toho vlastne len takto úplne veľmi jednoducho založia a potom sa takto rýchlo nalepí pás. Hej. Ten koniec pásu, toto je síce dlhšia lyža, nie z tohto, ale v podstate dosť často ten koniec pásu býva niekde tu, takto, že proste ešte ďaleko od päty. Ono to súvisí s tým, že aký to má vlastne odpor pásu, keď vlastne šúchate tú lyžu, aby proste čo najmenej bol ten odpor. A druhá vec je, že keď si to človek dáva dole, v podstate iba takýmto nejakým švihom, to už možno vidieť na takto, že takýmto nejakým spôsobom, aby to proste ten pás nešiel až tak ďaleko, že by sa človek ani nedočiahne poriadne. Závodní lyže jsou velmi úzky, 60 mm plus, tak tím pádem musíš být připravený jako obchodník i na různé šířky lyží. No samozrejme, každá značka to má trošičku inak. Ja používam slovenský Trabi, ktoré má 63 pri mojej dĺžke, táto kratšia lyža má 64, niektoré majú 65 a proste tam sa hráme o 2-3 mm, ale samozrejme to môže byť veľmi veľký rozdiel. Preto mám pásy v podstate či už 59, 60, 62, závisí to od sklonu svahu, potom v akom teréne vlastne tie preteky prebiehajú. Po zjazdovke, kde sa dá ísť na ploche, tak stačí kľudne aj uší pás, potom v teréne, kde robíme nejaké serpentíny, je to ľadovo, tvrdo, strmé terény, tak širší pás. Proste človek si naozaj musí voliť a je to v podstate, viete, poznáte iný šport, bežky napríklad, biatlony, kadečo, kde používajú tie lyže, ako musia mať, akože povedia športovci, dneska sme dobre namazali, alebo sme dneska zle namazali. A je to isté, tie pásy sú obrovský rozdiel, pretože na každý sneh tie pásy inak idú. To znamená, jedna značka ide lepšie na takom snehu, druhá značka ide na takom snehu, potom viacej nastúpanie, menej nastúpanie, môžem si voliť rôzne druhy pásov. A to je fakt veľký rozdiel. Môže to robiť, dajme tomu, na hodine aj kľudne aj 3-4 minúty časovo, čo samozrejme na preteku je strašne veľa. Takže tá dôležitosť toho výberu je fakt, je to jednoducho dôležité a potom samozrejme ešte tie úpravy technické, ale to už špecialisti, pretekári vedia, mazanie, aby ten pás lepšie išiel, potom nelepil sa sneh a podobné drobnosti za rôznych podmienok. Miro, zkus nám přiblížit materiály, které se na pásy používají, to znamená jak lepící stranu, tak stoupací vrstvu. V podstate lepidlo, ktoré v podstate nie je nejaké, je takto špeciálne, dá sa to pekne takto od seba vlastne ten pás vlastne takto rozlepiť. Množstvo ľudí dneska používa tie rôzne fólie, turisti to ako bežne vidíte, že na kopci sú hore vo vetre, zbierajú tú fóliu a dávajú sa snažiť to nejak dokopy. Teraz tieto lepidlá napríklad od Pomoky sú veľmi super v tom, že to takto viete pekne rozlepiť. Je to výborné, s tým, že držia to, viete to nalepiť niekoľkokrát. Samozrejme tie rozdiely sú, neviem, ono je to možno aj vo výrobe a podobne. Niektoré pásy nalepíte, čo je 2-krát, 3-krát, 4-krát, lebo pretekári to robia takto častejšie ako turisti. Ale niektoré proste nalepíte bez problémov, niektoré nie. Závisí to veľmi od toho, aké sú podmienky napríklad snehové. Keď je veľmi mokro, tak vtedy ten lep ako keby sa trošičku rozlepil, tak rozmočil, tak vtedy nemusí to až tak držať a tak ďalej, ale to je samozrejme všetko je to o nejakých opakovaniach, ako sa to lepí. A tie pásy vlastne zhora často majú vlastne tie pásy takú fóliu, kde vlastne od toho snehu, dajme tomu aj keď je veľmi mokrý, tak sa tá voda veľmi ťažko dostáva potom vlastne k tomu lepidlu, aby taká membrána vlastne. Taká membrána voči tomu. Takže to je vlastne super, že také niečo vlastne je zavedené, a aby to lepidlo sa nerozmočilo. A tie pásy sú všetko vlastne, pretekové pásy sú samozrejme mohair, kombinácia, potom sú s nylónom a tak ďalej. To sú vlastne veci, ktoré sú viac stávané pre turistov, pretože tento pás je samozrejme na jednu stranu takto hladký, na druhú stranu má nejaký odpor, ale
A ten odpor, aký je, tak to vlastne je dôležité v podstate aj pri toho preteku alebo pri tých tréningoch alebo jazdách, vlastne aký pás si človek môže zvoliť a čo je vlastne o mnoho výhodnejšie. Ono sa to zdá napríklad, že to je všetko vlastne rovnaké, ale môže tu byť rôzna šírka, môže to byť rôzna hrúbka toho pásu a samozrejme aj kvalita, niektoré sú akože grip, ktoré sú definované na to, že lepšie držia do kopca, ale ten sklz potom po rovine alebo miernych kopčekoch je o trošičku horší. Takže vlastne tam sa teraz vlastne všetci nejakým spôsobom triafame, že na aký sneh je to najlepšie. A druhá vec je z mojich osobných skúseností, že keď zoberiem takto pás z kotúča, urobím niekoľko pásov a ako ich ten pás ešte rozjazdím, tak každý pás chodí inak. Že nedá sa povedať, že všetky tie pásy sú rovnaké. Takže aj napriek tomu, že to je z jedného kotúča a nehovorí o tom, že rok od roku sa nejak tie pásy, aj keď robia akože vlastne technologicky všetko to isté, ale tie pásy sú rôzne, niekedy si proste človek nájde, že tento pás je úplne super, dobrý, rýchly, drží všetko a niektoré sú proste také, že je to horší a používáme to potom radšej na Takže podobně jako běžkaři mají různé vosky a dělají obrovské testování před každým závodem, tak ski alpinista, když přijede na závody světového poháru a den předem si otestuje třeba 6 druhů pásů a pak, když ty podmínky jsou v den závodu stejný, tak opravdu má pás třeba číslo 1, 2, 3 a áno, presne má takovou sadu. Jo? Presne takto to je. My sme to vlastne roky kedy takto dozadu testovali. Samozrejme dneska to už tí pretekári majú, najmä tomu, takí, čo sa tomu nevenujú až takto ostro, tak zoberú si, majú jeden dvojov pásov, pretože aj tak musí mať kvôli tomu, že nemá tú koncovku niekde náhradný pás vždy. A my sme to tak testovali presne takto, deň predtým, alebo ráno, alebo proste keď sme na to bol čas a priestor. V danom teréne, na danom snehu sme testovali, ktoré pásy idú lepšie. A naozaj je to obrovský rozdiel, ako sme to napríklad rozchádzali tie pásy. Nový pás a vychodený pás je samozrejme takisto, to je jednoducho alchymia pripraviť pás na to, aby bol optimálny. Sám z vlastnej skúsenosti viem, že raz som vyhral, vlastne bol som druhý v Španielsku na pretekoch a keby som nemal taký dobrý pás, tak isto sa tak neumiestním a ten pás ma dostal naozaj do popredia takým spôsobom, že lebo boli také hupáčiky, kde sa bol dosť často aj zjazd a tie pásy mi tak šli, že všetci zrazu zostali stáť, neviem kde boli, ale mne to pomohlo naozaj výrazne.